Boli sme v reštaurácii Javorina Pub 21 na nože. Najedli sme sa až na druhý pokus. Šéf kuchár Martin Novák sa v relácii na nože musel popasovať už so všeličím. Avšak v Javorina Pube 21 ho poriadne dvíhalo zo stoličky. Jedlo, ktoré tam ochutnal, označil za jedno z najhorších, aké kedy jedol. Ten, kto ho vymyslel, by vraj mal dostať dve po sebe nasledujúce doživotia. Vybrali sme sa tam aj my, tak trochu s obavami. A najesť sa nám podarilo až na druhý pokus. Prvá návšteva v pondelok okolo 13. hodiny sa ukázala ako zbytočná. Podnik bol zatvorený, aj keď otváracie hodiny na internete hovorili o niečom inom. Vrátili sme sa na druhý deň po tretej a dočkali sme sa. Usmiatá obsluha, príjemná atmosféra, len hrstka ľudí vo vnútri podniku. Ako predjedlo sme si objednali domáce zemiakové placky s kyslou smotanou a kuraciu pečienku na cibuľke s chlebom. Ako hlavné jedlo sme zvolili hovädzí guláš s karlovarskou domácou knedľou a vyprážané tvarôžky v pivnom cestičku s čili majonézou. A ako to skončilo? Zrejme máme posunutú hranicu chutí niekde inde, ale za nás sme prinesenému jedlu nemali čo vytknúť. Sladká bodka v podobe krupicovej kaše na studeno to len potvrdila. Za dve predjedlá, dve hlavné jedlá, dezert a dve minerálky sme zaplatili 38 eur a 70 centov. Ak vás zaujíma z našej návštevy viac, klikajte na článok na našom webe. Link je v bio.